36. číslo novinách Ruské slovo u rubriky Tyžňovník dáva zvid zo schádzky koordinácií nacionálnych sovietov v nacionálnych menšinoch a rubrika Našo mesta analizuje, jaký bezpečnostní uslovia u ruským kerestúre 2 roky odkedy postavení bezpečnostní kamery. Ekonomija piše o novoosnovanej za drugi kerestúrska papriga, a na bokoch kultúry i prosvity môž prečítať, jaká atmosféra bola na festivalu tamburových orkestrov Melodii Ruského dvoru. U tej rubriky i rozvárka s Mikolom Šantom o usloviях roboty u Kud žatva posle 6-mesačnej roboty nového rukovodstva. Mozaik zaznačil podiv u Đuđove Ukaž, co ne znaš i rozvárku s bratami Ivanom i Peterom Racovima z Nemeckej. Na boku rubriky Ľudze, roky, život nové predĺženie feljtonu Jak neskapal rock'n'roll a predstavená i familija Capových z Verbasu, dok u rubriki Duchovni život predstaveni da skelju novi knjiški oca Romana Miza. U rubriki Sport rezultati naših fotbalskih klubov i rozvarka s Ferencom Buranjem. U tim čišlje dodatok Ruske slovo u Švece.